Brankár Brian Majerčík, víťazstvo nad Banskou Bystricou 3-2. Čo by si povedal o zápase? Tak myslím si, že to bol dosť ťažký zápas, hlavne na psychiku, a lebo keby sme prehrali, tak by sme skončili na tom dosť zle. Tak sme sa nabudili ešte včera po zápase, sme si dali taký, sme sa išli všetci do jednej izby a dali sme si ako keby rozbor, že čo by sme robili lepšie, a sme si niečo povedali a vyhrali sme. Ako to vlastne vyzeralo aj na tom rozbore, ako bolo odhodlanie už vtedy, alebo bolo možno trochu potrebné nejako sa namotivovať po tej včerajšej prehre 0-4 a vlastne strate šance získať titul? Tak povedali, sadli sme si tam všetci a povedali sme si každý niečo, čo by sme na tom zápase zmenili. V obrane, v útoku, a trošku sme sa namotivovali a tak. Tretí zápas za 3 dní aj pre teba. Ako si bol na tom so silami? Tak bolo to veľmi ťažké, fyzicky náročné. A večer sme si dali studenú sprchu a trochu sme sa zregenerovali. Celkovo na turnaji obsadíte druhé miesto, to už je teraz jasné. Dá sa s tým vyjadriť spokojnosť, alebo stále možno mrzí ten zápas so Slovanom? Tak určite to bude mrzieť, ale myslím si, že môžeme byť aj s druhým miestom veľmi spokojní. Pre teba aká to bola skúsenosť tu hrať v Ružomberku? Celkom dobré kulisy, pri celkom dobrej kulise. To si vlastne asi aj počul z bránky dnes, čo predpokladám, že vaši rodičia, akú atmosféru tu vytvorili? Tak myslím si, že to bola skvelá atmosféra. Dúfam, že sa s takým niečím ešte stretneme aj v budúcnosti. Mládežnícke majstrovstvá Slovenska ste uzavreli víťazstvom nad Banskou Bystricou 3-2. Ako hodnotíte ten zápas? Po tých dvoch ťažkých zápasoch si myslím, že sme mali celkom dobrý pohyb, chlapci mali chuť, len sme nevedeli brankárovi gól. Aké bolo ťažké možno zahodiť vlastne to sklamanie po tom včerajšom zápase a vlastne už vedeli ste, že titul nezískate, tak aké bolo ťažké možno sa aj namotivovať na tento zápas, aký stále hráte o medaile? Myslím si, že chlapci nemali s tým problém, lebo vedeli, o čo hráme. My sme museli vyhrať, aby sme mali, my sme hrali o to druhé miesto, a ak by sme prehrali, by sme mohli skončiť aj štvrtý. Čiže tam si myslím, že nebol problém s motiváciou. Na druhej strane, stačila vám aj remíza? To sa nejakým spôsobom riešilo v kabine, alebo vôbec ste sa takýmto spôsobom nezamýšľali? Nie, my sme chceli vyhrať a myslím si, že to bolo aj vidno. Druhé miesto, vyjadruje s ním tréner spokojnosť s ohľadom na to, ako vyzeral ten turnaj, aká to bola konkurencia? No ja si myslím, že už že sme sa vôbec dostali na tento záverečný turnaj, bol úspech, aj, lebo v tých kadeckých mužstvách ich je dosť na Slovensku, že, a skončiť druhý si myslím, že je to paráda. Proste treba uznať, že ten Slovan je najlepší na Slovensku, ale myslím si, že druhé miesto, chlapci to časom ocenia. Možno k tomu ešte zápasu so Slovanom sa chcem vrátiť. Bol Slovan nad vaše síly len v tomto zápase, alebo objektívne bol tým najlepším tímom, nechcem povedať, že počas celej sezóny, ale minimálne na tomto turnaji, že v zásade museli by ste predviesť nadštandardný výkon, aby ste ich mohli poraziť? Myslím si, že je to úplne zaslúžené. Myslím, že oni remizovali, stratili jeden bod asi iba v celej súťaži, a čo týka hokejovej stránky, určite boli takí najhokejovejší, čiže je to zaslúžené. Vás ako trénera kadetov mali ste tu ako klub aj tým starších žiakov. Dorastu tesne ušiel postup na záverečný turnaj, čiže čo to možno vypovedá o budúcnosti popradského klubu, respektíve o tej kvalite, ktorá je v tej popradskej mládeži? Tak máme šikovných chlapcov a asi sa to zrejme dobre robí, keď sú v popredí tie popradské mládežnícke družstva, čiže treba v tom pokračovať a dúfať, že z nich niečo vyrastie. Nakoniec v zápase tesná prehra 2-3. Čo vlastne rozhodlo tento pomerne aj výsledkov, aj herne tesný zápas? No tak určite dali dobré góly, boli efektívnejší, boli silnejší na poku, rýchlejší a dali góly, dobré góly. V závere zápasu ste skúšali aj hrať bez brankára. Čo tam možno chýbalo, pretože úplne nejakú vyloženú šancu ste si nevypracovali? No možno tam chýbali tých dva hráči pred bránou, dobrá strela, teč, nejaká dorážka, mohli sme dať góla. Turnaj už máte za sebou, získali ste na ňom jeden bod, ale na konečnom umiestnení ešte budete musieť čakať na ten ďalší zápas. Ale čo sa chcem skôr spýtať je to, že ako vlastne možno hodnotíš ten celý turnaj, to vaše vystúpenie, pretože dve tesné prehry, jedna remíza, mrzí to, že ako keby vám vždy chýbal ten možno nejaký jeden gól? Tak určite mrzí to, mali sme všetky tri dobré zápasy vyrovnané, s kvalitnými tými, len chýbal na šťastie, efektivita, mohli sme vyhrať. No.
A to, aby ste získali medailu, tak potrebujete výhru Slovana o, ak sa imenujem, o 2 alebo viac gólov, takže budete teraz, keďže tu ostávate zatiaľ na záverečnú ceremoniu, budete teda fandiť Slovanu, budete sa aj prípadne zapájať do nejakého pozbudzovania? No tak určite, len užívame ten turnaj už ku koncu. Pán tréner, mládežnícke majstrovstvá Slovenska ste uzavreli prehrou s Popradom 2-3 na úvod, čo by ste vlastne povedali o zápase? Myslím si, že celkom dobrý zápas na záver turnaja. My musíme povedať, že sme sa aspoň z nášho pohľadu od zápasu k zápasu zlepšovali, takže u nás spokojnosť. Čo možno chýbalo v tomto zápase, predsa len výsledkov aj herne, celkom vyrovnaný? Možno, že troška šťastia, ale takisto aj Poprad mal kopec šancí. Možno, že my keby sme tam niečo trafili, tak by to skončilo remízou. Možno, že aj taká väčšia efektivita. Bohužiaľ, nepodarilo sa nám to, takže bol ten zápas taký, aký bol. Záver ste sa dostali aj k hre bez brankára, mali ste tam aj duchový čas, tam ako zneli pokyny? Dostať sa k strelbe a spoliehať sa na to, že niečo nám tam padne. Bohužiaľ, strela tam bola, ale aj brankár Popradu mal dobrý zápas, takže zabránil tomu. Turnaj ste uzavreli s bilanciou dvoch tesných prehier a jednej remízy. Na konečné umiestnenie budete musieť čakať, či to bude tretie alebo štvrté miesto. To sa vlastne uvidí v závislosti od toho zápasu Nitry so Slovanom. V každom prípade, ak by ste mohli bilancovať ten turnaj, tak ako ho hodnotíte? A či možno nejakým spôsobom, akým spôsobom vlastne mrzia tie dve v zásade tesné porážky? Hodnotíme to kladne, nakoľko sme išli sem s tým, že sa chceme každým zápasom zlepšovať. Bola to skúsenosť pre hráčov, mali sme tam zo pár mladších hráčov, pre ktorých to tiež bolo super zážitok. A tie tesné prehry, včera to bola síce remíza, dneska tesná prehra. Prvý zápas bol taký ustráchaný, možno, že troška predsa Slovan a dneska takisto prehrá, ale nemôžeme chalanom nič vyčítať. Bola tam veľká snaha, takže to je podstatné. Vaše dorastenecké družstvo taktiež postupilo sem do Ružomberka. Predstaví sa tu budúci víkend. Predpokladám, že niektorí hráčov si zoberú aj z vášho družstva. Čiže aká to môže byť aj výhoda pre tých hráčov, že už, ktorí vlastne pôjdu do toho dorastu, eventuálne ak pôjdu, že už zhruba vedia, čo ich tu čaká? No ja dúfam, že ak niekto pôjde hore k tým starším, tak už bude minimálne zvyknutý na to veľké ihrisko. V Bystrici máme troška menšie a dúfam, že sme pripravili pôdu pre dorastencov, aby boli lepšie umiestnení ako my. Ešte posledná otázka. Aký to možno bolo aj zážitok pre tých hráčov, lebo predpokladám, že nejaký takýto turnaj aj možno z hľadiska organizácie, aj z hľadiska zápasové zaťaženia nezažili? Myslím si, že to bolo super pre chalanov, minimálne to, že celý ten sprievodný program, hymny, ceremoniál, tri alebo štyri najlepšie mužstva, keď to tak berieme minimálne tabulkovo alebo nejako papierovo sa to zišli, takže super konfrontácia, výborná skúsenosť pre všetkých hráčov.